Máte rád rozprávky? Ja hej. Aj vám v detstve čítali rozprávky? Jasné. A mali ste nejakú obľúbenú? Obľúbená ma aj nenapadá. Moje sú všetky obľúbené. Dobre končia, pekne, tak sú všetky obľúbené. A čítate aj vašim deťom, alebo im radšej pustíte? Čítam. Čítame rozprávky. A im púšťate nejaké filmy? Aj púšťame. A majú nejakú obľúbenú oni? To sa musíte pýtať, slečný. Máš nejakú obľúbenú rozprávku? Koziatka. A ju poznáš, ako končí tá rozprávka? Nepoznáš, ako končí koziatka, tá rozprávka? Dobre končí. Máš rada rozprávky? Áno. A ako máš najradšej? Aj ti čítajú doma rozprávky? Uh-huh. A kto ti číta? Mama. A ako ti číta napríklad? Ako máš rada? Červenú čapočku. Aj v škole pozerávate rozprávky? Áno. A aké pozerávate? Tej princeznej. A kde pozerávate rozprávky? Na hodine alebo v družine? V družinej. Máš rada, alebo mala si rada v detstve rozprávky? Mala. Máš aj nejakú, ktorá je tvoja obľúbená? Kocúr Čižmach, to bola vždy moja obľúbená. A prečo práve tá? Čo sa ti na nej tak páčilo? Ten dej, hlavne tá pointa. A radšej si bola, keď ti čítali rozprávky, alebo keď ti pustili nejakú rozprávku a pozerala si? Čítali. Prečo práve tak? Lebo mami na to s láskou robila. A keď raz budeš mať deti, budeš im čítať aj ty rozprávky? Budem. A máte rád rozprávky? No rozprávky, pravda. A mali ste v detstve nejakú obľúbenú rozprávku? Čo ja si pamätám, už to bol dávno. Vlka zajac. Prečo práve tá? Lebo to boli Rusi, tí nás oslobodili. A boli ste radšej, keď vám rozprávky niekto čítal, alebo keď ste ich pozerali v televízii? Ja nikto nečítal, ja som pozeral radšej. A vy vašim deťom čítate, alebo budete čítať rozprávky? Ja už mojim nebudem čítať, lebo tie sú starie. A čítali ste im? Rokov. Nie, nečítal som. Máte rád rozprávky? No to som mal, keď som bol malý, ale len z rádia tedy boli, televízor ešte nebol. No. A rád ste teda počúvali rozprávky? Počúval som rád, no inšie z nám neostávalo. Aj vám čítali vaši rodičia z knížiek? Nie, nečítali. Nemal otec čas ani mama na to. A vy ste čítali vašim deťom rozprávky? No čítal, všelijaké som čítal, no, aj som si vymýšľal. Aj ste mali nejakú obľúbenú vy alebo vaše dieťa? Malinký už to nechce. Už majú všelijaké inakšie tie, čo ja viem, ani neviem tie stanice. Akú to počúvaš, pozeráš? Disney čej. No, tak to sú už moderní. Máte rada rozprávky? Veľmi. Aj stále vás to drží, že si pozrete napríklad nejakú rozprávku v televízii? Vždy pozerám. A prečo? No, pretože ich mám rada a sú aj rozprávky skoro aj pre dospelých, alebo neviem, no je to môj obľúbený žáner a rada pozerám. No, páčia sa mi. Aj vám čítali rozprávky v detstve vaši rodičia alebo vy vašim deťom? Áno, vyrastali sme na rozprávkach. Ja som deti, manžel, ja, deťom sme čítali a takisto aj nám rodičia. A myslíte, že je lepšie, keď dieťaťu prečítate rozprávku alebo keď im radšej pustíte v televízii? My sme im čítali, rozprávali, vymýšľali a televízia je len taký doplnok, si myslím. Mm-hmm. Mali ste alebo máte rada rozprávky? Mám rada rozprávky. No tak keď deti boli malé, tak len ja som čítala im rozprávočky, ale teraz už sa tomu nevenuje. Mm-hmm. A radi počúvali tie čítané rozprávky vaše deti? No pravda, že radi, tak sa zaspinkávali. Aj mali nejakú obľúbenú, ktorú ste napríklad čítali veľakrát? No také Červená čiapočka. Mm-hmm. Takže tu ste čítali viackrát. Áno. A ste si niekedy vymýšľali napríklad do tých rozprávok, že ste im pridali niečo, alebo ste čítali tak, ako išla rozprávka? Hej, troštička som vymýšľala a povedala som im, aby boli spokojnejšie. Aj ste pozerávali v televízii, ste im púšťali rozprávky? Televízii, pravda, že to radi pozerali, veľmi radi. A čo je podľa vás lepšie, keď im pustíte tú rozprávku v televízii, alebo keď im ju prečítate? Keď im prečítam. A prečo si myslíte, že je to lepšie? Lebo asi lepšie zapamätali, lebo to mama čítala.
Tak asi lepšie ma poslúchali ako telku. Máte alebo mali ste radi rozprávky? No, ako každý. A ste mali nejakú obľúbenú? No, posledná obľúbená je na Vianoce. Ako sa volá? Popoluška? No, hej. Popoluška? Áno, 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 áno. Aj ostatné, všetky rozprávky mám rada. A radi ste čítali rozprávky vašim deťom, alebo ste im radšej pustili v televízii? Aj to, aj to. Obidvoje. A čo radšej robili? Radšej pozerali rozprávku, alebo vás počúvali? No, tak radšej pozerali. Prečo si myslíte, že radšej pozerali? No, lebo tam bolo hotové, nemuselo, nebolo treba čítať. A vy ste jej rada čítali? No, a vy rozprávky má každý rád. Máš rada rozprávky? Áno. Aká je tvoja obľúbená? Ľadové kráľovstvo. A rada pozeraš rozprávky, alebo ti mamina kedysi aj čítavala? Už si nepamätám na to. A prečo máš najradšej túto rozprávku práve? No tak lebo ja som si ju najprv pozrela, tak sa mi zapáčila. A je to taká rozprávka, ktorú si pozrieš viackrát, že nie len raz? Áno. Máte rada rozprávky? No mám, určite. Aj mojim vnúčencom občas, ale už sú aj tí veľkí, tak tým sme rozprávali rozprávky. Aj vám niekto čítal v detstve rozprávky? Nie, moji rodičia na to nemali čas. A ako ste teda prišli, ako ste sa dostali k tým rozprávkam, keď nie to prostredníctvom knihy? No len prostredníctvom knihy, ja som nepovedala, ale ja som ich čítala. Mm-hmm. Ale moji rodičia mi ich nečítali určite. Mm-hmm. Aj ste pozerávali v televízii rozprávky? Áno, aj pozeráme doteraz. Aj máte nejakú obľúbenú? No sú tie staré rozprávky, čo sú Princezna zo Zlatou hviezdou a také, to sú všetko také pekné rozprávky. Mm-hmm. Čiže je to taká rozprávka, ktorú si pozriete viackrát, nie len raz? Áno, ktoré sa dajú viackrát pozerať. Mm-hmm.